Takže zdravím vás pri ďalšom videu z tohto let's playa. Je to survival, však to už asi všetci vidíte. No tak vidieť to nemusíte, môže to byť aj hardcore alebo hocičo, no ale tak proste no. Vítam vás pri ďalšej časti a uvidíme, čo sa do série, čo bude chybné dnes v tomto dieli. Už som si nadstavoval zvuk tak, aby ma bolo dobre počuť. Dám to ešte trošku tichšie. Tak, toto stačí ako zvuk podľa mňa. Mimo záberu sa toho až tak veľa neudialo podľa mňa, že žiadne rapidné zmeny minule. Som urobil túto podlahu, to ste všetci videli. Chcel by som urobiť túto takú diuru do zeme a tam mať nejaký sklad a tak. Trošku som si zveladil vchod do bani a ešte som si vypálil nejaký ten iron, urobil som si tú ironovú sekerku a tak som trošku blbol mimo záber. Také všelijaké vecičky a tak. Tu mám ďalšiu provizornú truhlicu. V dome sa až tak asi veľa, vlastne nič sa nezmenilo. Dnes by som sa pozrel na strechu možno. Stromy tu vyklčem okolo a uvidíme. Nejak sa stmieva, nejak rýchlo, nie? Tu som urobil taký zástrešok, taký prístrešok do majnu, akože do bane, kto nevie. Aha, tu mám kvetinky, tie si nazbieram a potom si ich dám do kochlíkov. Dobre. No, to je jedno. Ukážem vám, ako to tu vyzerá. Takto taký jednoduchý vstup, normálne. Tu som ešte urobil normálny drevený schod. A čo má byť toto? Čo som? Dežo? Čakaj. Tak, toto spravím. No, to som si nejako nevšimol. Ešte toto by som chcel zlepšiť. Nie je to z dreva. Tu cítim ako v takej saune. Aha. Tu si môžem takto sadnúť. Si tu robím taký vyklenok a môžem tu sedieť a opalovať sa. Teda spálovať sa. No. A robil som tu schody. Toto som tak zarovnal, aby som si tu neudieral hlavu. Ako nie ja, ale ten panáčik v tej hre. No a takto sa ide dole. To ste už všetci videli. Všetci, ktorí videli predošlé časti. Kto ich nevidel, tak nech si ich radšej ani nepozerá, maximálne tak 4. časť. Toto je 5. časť. A tu sa nám dostalo kopu príšer. Ešte nie, dobre. Tu som dal takto zabezpečenie kovovými dvermi. Z ironu sa vytvárajú, craftia sa. No a toto som tu zahatal. Toto som ešte tak nedorobil úplne. Toto spravím takto. To zatiaľ spravím takto z cobblestone, však čo. No, takto sa ide a keby... Teraz vám to predvediem, hej. No, najprv treba stlačiť gombíček. Počkaj, to je nová verzia. No dobre, stlačím gombíček, to každý poznáte. Tu stlačím ďalší gombíček, takže príšery, tuším, že nestlačajú gombičky zatiaľ a kovové dvere len tak ľahko nezrostrepu. Tuším, že vôbec asi nie. Tu sa ešte dá stlačiť gombík a tu môžu prísť aj príšerky. To znamená, že niekto ma naháňa, nejaký skeleton, fero ma naháňa. Tu spravím ešte schody, aby to lepšie vyzeralo. Tu vylepším. No, sem dám schodíky a skeleton ma naháňa, hej. On môže prísť, ja idem takto, on príde tiež za mňou. Ja stlačím gombiček. Obidve dvery sú zavretých. Čo som ja? Ty vole, ja som úplný Maďar. Prepáčte, ako nie som Maďar, ale trošku sa mi pletie jazyk teraz. No, ale tu bude s tým kakaom zase liter. No dobre, takže skeleton uviazol tu, lebo naspäť sa už nevráti. Tuším, že on nestlačí ten gombík. On sa už naspäť nevráti. A ja mám tu také okienko. Čiže ja vojdem takto a on tam ostane. Ja prídem takto a nejako ho tu zabijem. Už mi to tak minule vyšlo. Ani ma netrafil. Je trošku krivý ten skeleton, takže on vás tak ľahko netrafí.
No, to bude všetko do baní. Ešte sa sem dneska si vrátime. Pôjdeme pozrieť viacej uhlia, ale ja som videl uhlie trošku inde. Prepáčte za taký menší lag. No, uhlie som videl trošku inde od môjho domu, takže to by som naťažil. To je taká mini pidi jaskinka, taká obyčajná. To nie je takáto bánisko, teda bánisko, čo bánisko, taká jaskyňa. No a tak nejak to vyzerá v tých baniach. No, takže no, toto by mi asi stačilo. Ešte nejaký meč. Spravím si z ironu, však nebudem šetriť. Na čo mi bude ten iron, zoberiem si ho do hrobu. Však dneska ešte nájdem iron. Tu som sa bol pozerať. No však tu mám crafting table. Čo blbnem. No. Dám si, takto si urobím meč. Kvetinky. Čo som spravil? Ja som, prepáčte. Ja keď si dám kakao, tak ja neviem čo robím. No proste. No. Takže. To je nejaký redstone, to budeme sa s tým hrajkať potom neskôr. Hlinu si zoberiem. Tak. Tak, to mi stačí. Ja idem vážne trošku koulu naťažiť, kde som to videl, ale ja sa teraz vyspím rýchlo, nech tu nie sú žiadne príšerky. No, výborne. To som nevedel, to sa dá leavnúť beď aj mimo serveru. No, dobre, no. Čo ja sa nedozviem? No, keď uvidím nejakú tú kravičku, lebo v minulej časti som všade našiel iba prasatá, no to som ešte chcel ukázať, že nejako som nenachádzal žiadnu kravu a našiel som toľko prasiat. Aha, koľko tu mám pork chopov. Vidíte? Mohol som si zobrať, no. No, mám tu kopu pork chopov a ja som chcel nájsť kravu, aby som si tu spravil nejakú ozdôbku. Ale nikde. Ani kravy. Proste nie je divu, že hovädzie mäso je drahšie, keď žiadne kravy. Tak, ja sa idem rozhliadnúť, že kde som videl to tie zásoby kolu, tam vidím pavúka v diaľke. Teraz si budem musieť spomenúť, že kade som to ja išiel. Ja si to vôbec nepamätám. Nevadí, viem, že to bolo niekde tuto pri vode. Na tejto časti. To bude niekde tu, no. Aha, ešte po mne strieľa. Kde je Fero? Ešte nehoríš? Dobre. To bola vražda, napísala. Dobre. Aha. Skoro ma trafil. To sa tam vyšetriť na balistiku, že či to sa to môže. No. A teraz... Aha, prasco pláva. Ale ja hľadám... Minule som našiel takú jaskinku, ale teraz som našiel ešte inú jaskinku mimo záberu. A dosť sa mi páčilo, koľko tam bolo uhlia. Neviem, mám ísť sem. Alebo nájdem tam tú druhú. To bolo niekde tu. Nie! Lag a creeper. Lag a creeper naraz. Tak to je kombinácia. Ja chcem gunpowder, nevybuchuj. Jo, mám gunpowder. Dobre, výborne. Potom nejaké CDčko by sa zišlo. Teda CDčko, čo? CDčko, disk. Aha, čo tu máme? Iron, len tak voľne v prírode pobehujúci. Však nie sme tak vysoko na to, aby tu bola láva, takže máme v pohode. A teraz, čo? Teraz zavoláme ochranu zvierat. No. Dobre. Nie a nie nájsť. Aha. Koľko cukroví. Ty vole, ja tu mám nové cukrovú plantáž. Ty vole, tak sem sa vrátim. Tak toto je brutálne, kuknite, 1, 2, 3, drb, 4, 5, 6, 7 krát 3, pane bože, za čo ma tresteš? Tu si urobím takto a takto pozdĺž celého pobrežia tu budem pestovať. Toto je single player, takže mi to nikto nečorne, žiadny dežo. No, zdá sa mi, že som to našiel. Pozriem z tejto strany, no samozrejme, tu je to.
O tomto som hovoril. A je tam aj creeper. Jožo. Takže toho musím vylakať. Sú tam dvaja creeperovia, Jožo a Jožo 2. Nie! To je vajco. On mi tu vybuchol. Nie, nebuchaj. Prečo? Ale no, zombík. No poď ty bejku. Ach, ty vole, tak toto ma dosť naštvalo, akože... Ja tam mám kopu... Ach, je tu dosť sandstone, takže... Keby som chcel niečo riešiť so sandstoneom, tak prídem sem. Ak si to tu zapamätám... Každopádne... Som si to tu osvetlil, hádam sa mi tu už nespalnú. Zoberiem si ižon. Takto. No. Nie, počkať. Dobre, chvála Bohu. Dobre, som zabudol, že sandstone nepadá, iba to sand padá, čo? No, dlho som to nehral. Je to hádam vidieť na mne. No. Tu si naťažím ten spomínaný coal, lebo mám tam vážne už len 10 uhlia. Coal je uhlie, teda. Neviem, kto by si už len pozeral toto video, kto nehrá Minecraft, hej, kto by pozeral takéto Bčko, teda čo Bčko, toto je také Zko. Ale, mám tu mŕte toho, jak som spomínal. Sa mi nechce takto ťažiť. Veľmi dneska nemám náladu nejako natáčať, ale tak aspoň som niečo spravil. To som všetko urobil dnes. Tamto, ale veľa toho nie je. Ešte to tu zveladím. Potom si tie torče prídem zoberať, čak na čo tu budem mať torče. To len aby sa tu nespawnovali a potom si ten sandstone poberiem. Ale furt tu niekto chrčí, furt tu niekto kopuluje. Ach. Kde sme sa to dostali? Sodoma, Komorná. Dobre. Kaktus. Po kaktusoch sa dostanem domov. Trafím vďaka kaktusom. No, výborne. Som tu. A pozriem sa, že koľko mám materiálov. Niečo si vypočítam. Že ako by som mohol pokračovať s tou strechou. Nič som tu nenehal, dobre? No, tak sem to už nebudem dávať, tam je taký chaos. No, sem si dám coal. Ešte. Dobre, aj tento coal tam dám. Nech máme. Pokope, ten gunpowder môžem dať sem. Ja tu takto behám. Ale je tam rotten flesh, keď sa budem chcieť ožrať. Dobre. No, tu ešte, čo som robil, tento cobble wall, či cobblestone wall, cobblestone wall. Toto si dám vypáliť, máme tu, čiže takto, na to mi stačia 2 kouly. A takto, pozrite sa, ako ja šetrím časom. Takto dám, čo som spravil? Takto si dám a ušetrím čas. A takto ušetrím čas a takto dole urobím miestnosť, si bude takto len pece, len do kolečko, že pec. No. Mohol by som potom neskôr aj taktú strechu zbúram a urobím, alebo ja to tu urobím takto do šírky, si tu postávam také hradby, že dovidenia. Prečo sa rozbehol? Sa mi chcelo kýchnuť. Dobre. Ja, moc rozprávam. Nevadí. Takže všetky materiály, čo mám, čo tu mám, hej? Koľko tu mám materiálov? Málo mám materiálov. Tu mám nejaké tie ešte. Chcel by som, pozriem sa na to a predstavím si to. Čo som to urobil? Pardon, prepáčte, takýto fail. No dobre, no. Tak si to predstavím. Ach, sa tu raz zabijem. No, predstavím si to. Neviem sa rozhodnúť, či to bude... Tak. Urobím to počkať. Urobím to zo stonebricku, áno.
strecha bude zo stonebricku, už som sa rozhodol. Čiže dá sa vôbec zo stonebricku... Presne ich mám 6. Dúfam, že... Ale asi hej. Áno, určite hej. Už si pamätám. Áno, jasné. Dobre, zo stonebricku to bude. Škoda tých schodov, čo už mám urobené. Týchto tu. Mucha. Do prdele. Chodoriti. Mucha. Do nosa mi behla mucha. Nucha. Brucha. Brucha, zucha, mucha, hrucha. Hrucha, to neviem, to nepoznám. No, aha, mám tu iron. Darček od Santa Clausa. Koľko mám času? 15, 16, no 16 minúta beží, 16 minúta práve za opäť 4, 3, 2, neviem, nemám to presne načasované, takže keď som to sfailil, tak sorry. Ubehla nám 16 minúta, začína sa 17. Mám už len chvíľku, tak urobím 2 diely po sebe, aby sa aj niečo udialo. Čiže ja si sem dám takto coal. Coal mám tu. To by stačilo. Takže si to rozdelím takto. Musím sa poponáhľať. Si to rozdelím takto. Do každého si dám coal. Do každej pece. Teraz to rozdelím na... Tak, dobre. Potrebujem ešte jeden coal do každej. Dobre, ešte 1, 2, 3, 4. Dobre. No, výborne. Ešte sa, kým sa to vypáli, tak sa pôjdem pozrieť ešte po nejakej kráve. Sandstone. Kedy som ťažil sandstone? Aha, tam. Dobre, toto si chcem odložím a idem sa pozrieť po nejakej kráve. Ale nie, zase sa nám stmieva, počkaj, idem sa pozrieť, či sa už dá vyspať. Dá sa vyspať, výborne. No a rozmýšľal som o nejakých adventure mapkách. Dosť sa mi páčia mapky, že sú, akože Jigsaw map. Ide o to, že v Minecrafte sa spraví mapka, ktorá pripomína Jigsawové pasce. A to by ma dosť bavilo, lebo mám rád ten film. Áno, film. Aha, toto je také zaujímavé. Dobre to vyzerá, že tu je stone brick a tu sú to tie krásne. Čiže heliport, tu spravím, že a nie. No, spravím strechu už. A potom inde si spravím takú vilu, alebo taký hrad. To by bolo fajn. No, čo tu máme? Dobre, stone. Idem sa pozrieť na tú krávu, hej. Či tu nebude nikde v diaľke kráva. Trošku si zašprintujem. Keďže tentokrát tie FPS-ka padli len sem tam, síce na 5 ich... Dneska padli FPS-ka tak, že 5 ich bolo, ale iba raz alebo dvakrát. Takže pohoda. Nie je to také zlé. Dneska mám celý čas na 40 až 50 FPS-ka, jak to má byť. Lebo Fraps má natáčať na 50, jak som mu ja prikázal, a minule to padalo na 20 a preto to tak blbo vyzeralo. Preto som sa nehýbal vôbec. Zase ošípané, zase prasatá. Už ma nudíte, už ma vážne nudíte. Už ma nebaví prcať vás do tej prdele s tým mečom. Ja chcem zmenu, ja chcem väčšie niečo, ja chcem kravu. Minimálne býka. Ale ja chcem krávu, nie býka zombíka, ja chcem krávu. Počkať. Vyleziem na strom a budem dúfať, že nejakú uvidím. Vylezem vyššie. A nikde kráva. Ako, keď mňa nevystrie... Čo som, vypol krávy, ty vole, alebo čo? Alebo dal som, že prasata na miesto krávy, alebo... Človeče, nie, vážne. Ani kravy. Ani kúsok kravy. Ani len noha, nič. Čo je tu? Tu už som bol, nie? To je rieka? V Minecrafte sú rieky.
Počkaj, niekto mi o tom hovoril, že v Minecrafte, a to nie, to nemôže byť rieka. Počkaj, niekto mi to hovoril, že v Minecrafte sú rieky. Alebo to sa mi len zdá. Nevadí. A vyzerá to ako rieka, hej, není to určite, to nie je more. Aha, tu mám... To som mohol urobiť nejaké tehly, ale tak na čo nám budú tehly, na čo? Oh shit! Oh shit, tak toto čo má byť? Tak toto je trošku failové. Také epické, akože dosť sa mi divne vygeneroval ten svet. Tu si urobím teda parádne rebríčky, tu si dám parádne rebríky. Toto dobre vyzerá. Taký prierez, že doví. Tak tu si donesem kýbel z vody, s vodou. Tuto to bude dobre vyzerať. Ty vole, tak toto je objav. Tak toto sa mi páči. Idem sa pozrieť tam. Koľko máme ešte času? Do riti. No, tak nič no. Ja teraz sa s vami lúčim. Tuto sa ešte pozriem. Ja sa s vami lúčim pri 5. časti. Lúčim sa s vami pri 5. časti, to dáva zmysel. A toto tu potom zajtra, ešte dneska urobím výnimočne 2 časti po sebe a toto preskúmame, urobíme tú strechu, nájdeme nejakú kravu, dúfam, a tak. Takže sa majte, príjemnú druhú časť, teda ak ju stíhnem spraviť, a kto ju nebude chcieť pozrieť, tak nemusí. Kliknite na ten odber, lebo vážne, nech vidíte všetky videá. A už mi niekto aj volá. Kto mi volá? Kamarát, dobre. Tak čaute.